Ja by som chcel na to konto ešte povedať, že je taká vážna situácia, že som obdivoval v Taliansku, kde to je naozaj veľmi zlé, že tí ľudia to nevzdali, že otvorili okna a že spievajú, majú rôzne vtipné pripomienky. Ono asi platí tá stará pravda, že keď je situácia veľmi vážna a čím je vážnejšia, tak tým je humor potrebnejší, takže netreba sa asi poddávať. To som len tak chcel. Tak do toho. No, to chcem povedať, že tie rúšky vám veľmi svedčia. Dámy. Ty máš najkrajšiu. Ste veľmi pekné. Mali by sme upozorniť divákov, že toto nie je prepad. Áno, áno. Ale to chcem povedať, že až dnes som si všimol, že naozaj ste očarujúce. A nikdy som si nemyslel, že sa na seba tak podobá. A aké máme pekné oči všetci, no. Lebo to je jediné, čo môžeme teraz konštatovať. Ale ja s tebou súhlasím, Milan, čo sa týka toho, že naozaj ten smiech je teraz dosť dôležitý. A ja si myslím, že to nie len my tak cítime, ale aj veľmi, veľmi veľa ľudí. Aspoň teda podľa toho, koľko mne chodí SMS-iek a MMS-iek na danú tému s nadhľadom. Máš pravdu v tom, že ten humor je dôležitý. Ja som pozeral jednu televíznu debatu v Kalifornii, v Spojených štátoch, kde naozaj poprední odborníci americkí a ľudia im mohli naživo telefonovať do tej relácie. Mm-hmm. Tak chvíľu boli také otázky, že áno. A potom asi tretí zavolal jeden pán, že či si môže vykloktať hrdlo bielidlom na bielizeň. A ten zdesený moderátor sa ho spýtal, že preboha to, prečo chcete urobiť? A on, lebo na obale je napísané, že 100% zahubí všetky baktérie. Toto bola prvá, čo dala ho takto dolu. Logicky, jasne. 3 minúty na to volala jedna pani, že či môže dostať koronavírus, keď bude pozerať v televízii čínske filmy. A on, že a to vás ako napadlo? Však aj ten, čo dostal Oscara, sa volá Parazit. No ale všetko to zabil samozrejme Donald Trump, lebo to je najväčší odborník tam u nich, ktorý povedal, že toto všetko zmizne, lebo v apríli sa oteplí. Tak ako ja sa nebojím. Ale čínske filmy môžu byť závadné, ale len v pôvodnom znení. Ale ešte tu aj platí, keď teda sme za ten humor, že kto sa smeje naposledy, ten sa smeje najlepšie. Takže treba za to pozor dať. Nie. Ale ty, keď si povedal, že neviem. Čo malo a na nás sa pozerala sa celý čas. My sa budeme smiať naposledy. Ja mám dlhé vedenie, ja to tak poznám, ale dobre. Ale ty, keď si povedal, že nám to slúši, že keď máme toto sejno. Pristane po slovensky. Tak je to, vieš, keď sme to nemali, sme sa ti menej páčili. Tak Boh vie, čo to máme, aké tváre, keď sa ti to takto ja viem, čo páči. Ty myslel a no, nebudem to radšej. To sú všetko také zbytočné reči, poďme k veci. No. Ešte teda na to, že nehanbite sa nosiť rúšky, tak jedna z tých SMS-iek znela. Ja, pardon, som zabudol, že nemôžem. Tak základ karantény, brúško nie je hanba. To bolo také milé, nie? Brúško nie je hanba. Ako my takí, čo nejaké malé máme, tak sa už nemusíme hanbiť.